Ah, Linduška, ahoj, to som ja. Ja viem, čo chceš. Jasne som ti povedala, že sa s tebou nebavím. Tak ja ťa nebudem otravovať, neboj sa. Ja len mám na teba takú jednu krátku... Malú, takú rýchlu otázočku, hej? Ale švihni si, nemám na teba čas. Dobre, tak fúha. Ja len neviem, jak by som to teraz... Akože zo seba tak narýchlo dostal von, hej? Dobre, skladám. Čau. Nie, čakaj. Dobre, takto, chcem sa spýtať, že ako ti so mnou bolo? Ale naozaj, povedz mi pravdu, ja to potrebujem vedieť. Čo? To, o čom točíš? No, že myslíš, že som taký... nežný milenec, čo romantický, alebo... Tak tomu máš ďaleko asi ako krtko do oblakov. To je všetko? Čakaj, jaký krtko? Akože ja som krtko? Víš čo, tik tak. Nie, čakaj, dobre, takto. Akú máš na mňa spomienku? Zlatičko, ja na teba nemám žiadnu spomienku. A keby si mi nezavolal, tak aj zabudnem, že existuješ, pápa. Oh, že spomienku. No to jedna má zlu, a druhá nemá žiadnu spomienku. Ja som asi fakt lúzer.